Ahoj všetkým, to som ja Michael a som tu so zlou správou. Dneska vám vlastne chcem oznámiť, že sme skončili so SimCity, skončili sme s ním na dobro. Nestal sa žiadny problém, že by sa mi dobagovalo mesto alebo tak. Ale je to kvôli tomu, že už tú hru proste nedokážem už ďalej v nej pokračovať, proste už ma nebaví, už ma znechucuje, proste už ma zarmucuje. Tým pádom aj tie komentáre sú také negatívne, ako bol ten posledný, za ktorý sa omlúvam. A tým pádom budem sa musieť rozlúčiť s touto hrou a už ďalej s ňou pokračovať nebudeme. Možno sa ešte niekedy v budúcnosti raz, dvakrát objaví na livestreame, proste aby sme si pripomenuli, že tá hra vôbec existovala. Ale teraz proste vlastne už ju končím. Takže máme za sebou dve sezóny našeho Let's Playu SimCity. Čo sme sa z nich naučili? Naučili sme sa to, že keď máte elektráreň a buchne vám, nestavajte druhú, lebo tá buchne tiež. Taktiež sme sa naučili vlastne, že môže byť zem špinavá ako pôda. A teda pôda špinavá ako zem. Naučili sme sa to, že vlastne tie procesory sú jediným spôsobom vlastne, čo sa oplatí po poslednom peči. Proste tie procesory sú len na to, aby ste sa rýchlo dostali ku počítačom. No a naučili sme sa to, že EA Games vydáva hry, ktoré v skutočnosti nemajú byť vydané ešte ďalšie 3 mesiace. Ako hodnotím túto skúsenosť? Som rád, že sa to stalo. Bolo to veľmi zaujímavé na natáčanie. Bavilo ma to prvé 2 mesiace, ma to bavilo 2,5. Teraz posledné 2 týždne už ma to moc nebavilo, už som to bral ako povinnosť a teraz posledný týždeň to už bolo úplne na hovno, proste, že sa mi to nechcelo. Ale, aby sme skončili s touto témou konečne a začali rozprávať niečo produktívne, čo bude v budúcnosti na mojom kanáli? Možno čakáte, že začnem hrať Creed 2, možno čakáte, že začnem hrať, ja neviem, Tomb Raidera alebo podobné veci. Rozhodol som sa skôr začať maratón. Maratón GTAčiek. Prečo? Keď ja začnem dneska GTA 3, potom Vice City, San Andreas, 4, The Lost and Damned a Ballad of Gay Tony, ja som to schopný ukončiť asi okolo 17. septembra, kedy vychádza GTA 5. Navyše, rád by som sa vrátil k týmto titulom, pretože ja som ich nikdy neprešiel. Ja som vždycky proste hral GTAčky moc, ale jazdil som, strieľal som sa s policajtami, stuntoval som, nahrával som videá, ale nikdy som to neprechádzal. Takže prišiel čas, aby som si prešiel konečne tie hry, ktoré som si mal prejsť už ako malý. Tentokrát už viem po anglicky. Budem sa snažiť vám zohnať české titulky, aby ste to dokázali chápať aj z toho videa. Myslím, že nebudem mať problém zohnať, aspoň preto San Andreas, Vice City a GTA 3 české titulky. A to je asi vlastne všetko, takže dúfam, že ma veľa z vás neodsubscribuje na základe toho, že som skončil s tým SimCity. Chápem, že aj takí ľudia tu mohli byť proste, že boli ste čisto zaujatí do toho SimCity, ale prosím, dajte mi šancu, pozrite si aspoň tohto týždňové diely z tej GTA 3. Sľubujem vám, že do piatku prejdeme 70% toho príbehu. Nebudú to dlhé epizódy, budú to okolo 30 minút tie epizódy. No a to je asi vlastne všetko odo mňa, takže dajte mi vedieť v komentároch, či ste moc zarmútení, že odchádza to SimCity. Rozhodne nič sa na tom nezmení, ale chcem vedieť, aké sú vaše pocity. A tým pádom ja sa s vami lúčim. Idem nahrávať prvý diel GTA 3 a dneska už tým pádom SimCity nebude. Takže prepáčte, ak ste na to dneska čakali. Ja sa s vami lúčim. Michael Average odchádza. Peace.